Ahojte fanúšikovia, dneska krátke videjko. Máme tu samozrejme stretnutie so supertajným agentom Martinom Bavolárom. A dneska sa budeme baviť o zaujímavej téme, lebo supertajný agent Martin Bavolár dal žalobu na nášho pána premiéra Matoviča na tú na Európsku úniu. A jak sa volá tá pani? Čo to je tam tá pracovníčka? Dobre, tak ti dám slovo, že tam o tom porozprávať. Ahojte všetci, čaute. Vítam vás na tomto zaujímavom videoblogu. Ahoj Marek, ahojte všetci. Ako Marek spomenul, som supertajný agent Martin Bavolár. Je nedeľa, 25. októbra 2020, je približne pol štvrtej po obede a poviem vám zaujímavú vec, ktorá sa teraz udiala pred pár dňami. Bol som na zastúpení Európskej komisie na Slovensku tu v Bratislave, kde som podal podnet na Matoviča priamo predsedničke Európskej únie. A teda nech ukáže táto predsednička a celá Európska únia, ako bojuje za Slovensko, ako vie chrániť záujmy Slovenska v Európskej únii. Pretože Matovičov režim tu prehlbil ešte viac dve kategórie ľudí. Pod ľudí a nad ľudí. Takto Matovič prehlbil tieto dve kategórie ľudí. Pod ľudí a nad ľudí. To je politický rasizmus, to je novodobá totalita. Toto ďalej takto nemôže pokračovať. Pretože tento štátny zločin a štátna mafia tu páchajú ekonomickú genocídu na nás, obyvateľov Slovenskej republiky. A preto tu máme nízke platy a slabé dôchodky, preto tu zúri koronizmus, preto tu je tento chaos a terorizmus s koronavírusom, preto sú tu nízke platy a slabé dôchodky, preto sú predražené potraviny, preto nás tu krmia odpadom. Dajme si otázku, aké kvality sú potraviny, ktoré tu kupujeme v obchodoch. V akom stave je životné prostredie? Aké sú naše ľudské práva? Aké sú demokratické princípy a základná spravodlivosť pre nás všetkých? Takže toto sú dôležité otázky, ktoré som dal na Európsku komisiu teraz v útorok 20. októbra 2020. A budeme očakávať, aká bude odpoveď, pretože je to v záujme nás všetkých. Je to vo verejnom záujme, pretože je dôležité, ako tu žijeme a ako tu budeme žiť na Slovensku. No a tam som napísal, je to rozsiahly podnet, obsahuje veľa príloh, veľa dôkazov, osobných údajov, faktov, rozhodujúcich skutočností, ktoré budem postupne zverejňovať tak, aby nebolo zmarené vyšetrovanie. Pretože potrebujeme, aby Európska komisia ako vládnúci orgán Európskej únie zahájil konanie voči Matovičovi a jeho zberbe politických potkanov a zločincov, ktorí tu nás terorizujú a proste tu páchajú dennodenne neskutočné špinavosti a protiprávnosti. Takže môžeš ukázať ten dokument? Áno, hneď to ukážem potvrdenie. Toto je to potvrdenie? Áno. Vidno, že Európska komisia, predsedníčka Ursula von der Leyen. Áno. Vec dôvodné a zákonné oznámenie o zlej situácii na Slovenskej republike, podnet k prešetreniu? Áno. Je tam pečiatka, je tam podpis odpovednej osoby, ktorá to prevzala a priamo doručí do rúk predsedničky Európskej komisie. Áno. Takže o všetkom budem informovať, ako sa to vyvíja táto kauza, aby si Matovič a jeho prisluhovači nemysleli, že si môžu robiť, čo chcú na Slovensku. Že my sme jeho rukojemníci. Že my sme nejakí otroci. Je to debil. Tejto zhrozovlády, tejto zločineckej zberbe štátnej mafie a ich prisluhovačov. Takže všetko budem postupne zverejňovať, pretože táto politická žumpa a mafiánska totalita nemôže pokračovať ďalej. Už naozaj to došlo do takého stavu, kedy je zmysel života prakticky nulový, lebo
nemôžeme normálne žiť, nemôžeme cestovať, nemôžeme slobodne podnikať, nemôžeme slobodne čokoľvek robiť. A dokedy to tak bude? Dokonca nám už bráni aj slobodne dýchať, lebo musíme nosiť rúška. Áno, tak nech ukáže Európska únia s tou obrovskou armádou úradníkov, ako si dokážu poradiť s týmto psychopatom a zločincom Matovičom, ktorý patrí buď do basy alebo do blázinca. A všetci jeho prísluhovači. Pretože toto Matovič nerobí sám. Matovič má okolo seba svojich žoldnierov, prísluhovačov a poskokov a politických potkanov. V polícii, prokuratúre, v súdnictve, na úradoch, v politických mimovládkach, v skorumpovaných médiách a v politických mafiách. Však kto je s Matovičom vo vláde? Kolár, Kiska, Remišová, Sulík a Čaputová prezidentka. Prečo mlčí? Prečo nehovorí nahlas pravdu? Takže toto sú dôležité otázky, na ktoré chceme dôležité odpovede, ktoré budeme zverejňovať, pretože tento podnet je vo verejnom záujme, je to v prospech nás všetkých. Tu nejde iba občana Martina Bavolára, alebo občana Mareka Vaculčiaka. Tu ide o nás všetkých, ako tu žijeme a budeme žiť, pretože ideme dole vodou. Predsa nemôže byť Slovensko ďalej rabované, zdierané, drancované. Nemôže byť Slovenská republika nefungujúca, skorumpovaná, nespravodlivá. Predsa chceme naše základné ľudské práva. To je naša základná požiadavka, naša základná potreba, lebo chceme žiť ako ľudia. Takže budeme o tom hovoriť nahlas a budeme nahlas hovoriť pravdu, pretože pravda oslobodzuje. Marek, ako niečo ešte máš, kľudne? Presne tak. Na záver vlogu, na záver videa, ľudia, nebojte sa, bojujte za svoje práva. Choďte na protesty, vytvárajte svoje vlastné protesty. Preto nikto vám nemôže brániť v tom, aby ste niekam išli. Nikto vám nemôže brániť v tom, aby ste išli niekam na prechádzku do Paroma. Na cintorín. Na cintorín. Na pohreb, na svadbu. Na pohreb, na svadbu. Však toto je chore, čo sa deje. Ako chápem, áno, rozumiem tomu, že je tu určitá choroba, je tu COVID, ale predsa odtiaľ potiaľ. Doposiaľ tu boli takisto iné choroby, iné ochorenia a proti ním sa opatrenia nerobili a zrazu proti COVIDu sa robia opatrenia, obmedzujúce opatrenia. Ľudia, začnite bojovať za svoje vlastné práva. Začnite bojovať o to, aby vy sami ste boli šťastní a aj vaši potomkovia, aby boli šťastní. O tom to je celé. Celé je to o tom, aby sme vybudovali alebo vydobili peknú budúcnosť nielen pre seba, ale aj pre našich potomkov. Pre ďalšie generácie Čechov a Slovákov, mladých ľudí. A proste, aby ľudia, mladí ľudia, aby sa prestali báť, aby zakladali si svoje rodiny do Proma, aby to potomstvo rástlo, aby pribúdali ďalej ďalší mladí ľudia, aby sa rodili ľudia. Však teraz dochádza k zaniku populácie postupne. Však menej ľudí sa rodí, menej detí sa rodí. Toto si treba uvedomiť. Treba nejako urobiť všetko preto, aby proste viacej detí sa rodilo. Aby proste tá populácia nejakým spôsobom rástla. Není to o tom, že Zemegula znesie iba určité množstvo ľudí. Zemegula znesie každého jedného dobrého človeka. Každého jedného dobrého človeka. Tu netreba redukovať obyvateľstvo. Lebo každý jeden normálny dobrý človek na tej Zemeguli prežije. Takže je to blbosť redukovať obyvateľstvo. Každý normálny človek má na tejto Zemeguli svoje miesto. A netreba brániť mladým ľuďom v tom, aby sa rodili deti. Lebo dochádza k zaniku populácie, toto si uvedomte. Dochádza proste k zaniku populácie. Je čím ďalej, tým viac starých ľudí, než tých mladých. O tom je to. A preto treba to zvrátiť.
treba urobiť všetko preto, aby sa tá krivka nejako narovnala, aby sa začalo rodiť viacej ľudí a proste, aby tá populácia rástla, nejako prispievala, alebo prospievala. Aby proste tá populácia nestagnovala. Predsa pre každého jedného dobrého človeka je tu miesto na tej zemeguli. A môže byť na tej zemeguli 100 miliárd ľudí. Každý jeden človek, tá zemegula to utiahne, pokiaľ budú na zemeguli alebo na tom svete normálni ľudia. Žiadni vrahovia, žiadni násilníci, žiadni ja neviem čo. Pre každého jedného normálneho človeka je na tejto zemeguli miesto. A treba sa starať o to, aby sa naďalej rodili viacej deti, než zomierali starí ľudia. O tom je to. Nie proste nechať zaniknúť národ alebo národy. To je predsa choré toto. Dobre, ešte na záver vydávam prístup. Áno, ďakujem, Marek. Ešte Marek veľmi dobre si povedal. Ja ešte k tomu doplním jednu vec, že naozaj hrozí zánik Slovenskej republiky. Presne tak, ako povedal Marek, musíme chrániť základné hodnoty, ktoré sa týkajú Slovenska a celej Európy, lebo Slovensko je súčasťou Európy. A keď bude silná Európa, bude aj silné Slovensko, rovnako keď bude silné Slovensko, bude aj silná Európa. Takže potrebujeme fungujúce Slovensko, aby tu boli sociálne, ekonomické, demografické, kultúrne, civilizačné podmienky k tomu, aby tu boli rodiny, aby tu boli deti, aby tu fungovali základné potreby v rámci ľudského života. Preto vidíme, že terajší papaláši, vrcholní predstavitelia nevedia ponúknuť riešenia. Len tliachajú a tarajú dookola to, čo všetci vieme. Ale nevedia povedať riešenie, ako z tohto všetkého von. Lebo stále počúvame tie isté keci dookola. Ale nevedia povedať riešenie, aby bolo nám všetkým lepšie, aby Slovensko fungovalo, aby Slovensko nezaniklo. Lebo keď Slovensko zanikne, zaniknú vaše rodiny, zaniknú vaše majetky, zanikne všetko, čo tu máte na Slovensku. Rodiny, domy, byty, pozemky, všetko, čo máte na Slovensku, všetko zanikne. To si uvedomte. To je naozaj vážna vec a toto vám nepovedia ani v Markíze, ani v RTVS, ani v Novom čase, ani v Teatrojka, ani v denníku N, ani v denníku SME a podobných médiách. Takže to si treba uvedomiť, že ide o nás všetkých, sme na jednej lodi. Takže musíme bojovať, spolu sme silnejší, v jednote je sila a tak to viac dokážeme. Preto aj Marek a ja spájame ľudí. Aj prostredníctvom tohto Marekovho videa, Marekovho kanála na YouTube. Takže naozaj treba sa spájať a treba hovoriť pravdu nahlas, lebo ide o nás všetkých. Presne tak. Kdokoľvek ma môže kontaktovať na mojom Facebooku alebo na mojom mobilnom čísle 0908 127 802. S každým sa rád stretnem, ako s Marekom sa stretnem, s každým sa rád stretnem. Takže som váš, moje srdce patrí vám, potrebujeme Slovensko pre nás všetkých. Ďakujem pekne. Dobre ľudia, na záver tohto vlogu vám ďakujem za zhliadnutie. A začnite premýšľať. Prestaňte sa báť. Začnite bojovať za svoje slobody a práva. A proste nejakým spôsobom posúvať tú spoločnosť tým správnym smerom. Dobrý ľudia, majte sa krásne. Ideme sa pri ďalšom videu a ja sa teším na ďalšie video alebo na ďalšiu spoluprácu aj s supertajným agentom Martinom Bavolárom. Čaute, ahojte. Som rád, že som na vašej strane. Ďakujem, Marek, ďakujem všetkým ľuďom. Som váš Martin Bavolár. Som naozaj rád, že môžem pomôcť nášmu Slovensku a všetkým ľuďom, ktorí chcú lepšie žiť. Ďakujem. Tak, majte sa krásne, ľudia. Želám vám pekný deň a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Pa, pa.